Toto je príbeh bitkára na dedinských tancovačkách, ktorý sa ani zďaleka nemohol rovnať priekopníkom organizovaného zločinu v Bratislave, v Banskej Bystrici alebo v Košiciach. Malé mesto, malý biznis, malý gangster. Mafia to je vlastne uctievanie zla. Je označovaný tak všeobecne za bossa celého slovenského podsvetia. Bol kapody, tuti kapi. A dokáže aj v tomto, povedal by som, slovenskom vidieku si vybudovať svoju pozíciu. Teda šéfom všetkých šéfov. Tá jeho filozofia bola založená na tom, že ja som podnikateľ. A toto okolo mňa to nie je žiadna mafiánska skupina, ale to sú moji kamaráti.